Ďakujem pekne, takže aby ma bolo počuť. V prvom rade chcem povedať, že naozaj TTIP alebo TTIP alebo TTIP, ako povedal Edo, nepovažujem za technickú otázku a to je prvá blamáž, ktorá sa tu deje. TTIP nie je technická otázka pre odborníkov na ekonomické právo. Je to hodnotová otázka, ktorá brutálne ovplyvní život na Slovensku a celej Európe. Ak si niekto myslí, že môže vyňať verejnosť vyjednávania o TTIP len preto, že si povie, že to je len otázka pre biznis, tak je to nepochopenie, hrubé nepochopenie demokracie. Pre Boha však tam sa vyjednáva o tom, aké budú naše potraviny, aké budú naše sociálne štandardy, aké budú naše environmentálne štandardy a tak ďalej. Ono to ovplyvní celý náš život. A tu si naozaj partia ľudí myslí, že to môžu vyjednávať úradníci. Politici majú byť vyňatí, ľudia, ktorí boli zvolení ľuďmi, aby zastupovali ich záujmy, majú byť vyňatí z tejto hry. Toto je prvé nepochopenie demokracie a ak toto naozaj príjmeme, túto logiku, tak potom už môžeme rovno oštartovať smerom k režimu, ktorý sa v politológii nazýva na F a nebudem ho spomínať. Lebo už potom sme naozaj v nedemokratickom a v totalitárnom štádiu a to je veľmi, veľmi nebezpečné. Čiže kým bude TTIP stále za zavretými dvermi, tak ho budem kritizovať a budem ho považovať za niečo, čo ide ponad hlavy občanov a v záujme biznisu. Čisto v záujme biznisu. Ale naozaj nemôžno vnímať TTIP ako niečo izolované. A to Edo povedal veľmi správne. Je tu nejaký trend, ktorý už začal dávnejšie a ja tento trend spájam s rozpútaním sa tzv. Globálnej ekonomiky alebo globalizácie, ktorá je diktovaná predovšetkým jednou ideológiou, ktorej sa hovorí neoliberalizmus. Ja som politológ, nebudem hovoriť bližšie o ekonomických parametroch, tých technických detailoch, ale toto je jednoznačný politologický fakt. Neoliberalizmus, ktorý má tri základné imperatívy a to je privatizovať, deregulovať a liberalizovať. Nebudem hovoriť bližšie o jednotlivých tých faktoroch alebo o tých troch hlavách tej neoliberálnej hydry, ako sa hovorí. Budem hovoriť iba o tej liberalizácii a viac som písal v článku, ktorý som včera uverejnil na Novom slove o tých zvyšných dvoch. Článok sa nazýva Koniec Európy, staneme sa americkou kolóniou a to je práve o tomto práve budem hovoriť. Liberalizácia je proces, kde sa otvárajú trhy. Na prvý pohľad to možno znie dobre, otvoríme trhy. Ale čo znamená vlastne otvorenie trhov? To znamená to, že tí silnejší hráči pohltia tých slabších. O tom to je. Trhová súťaž znamená toto. Vyhrá ten lepší. Kto je lepší? No ten kvalitnejší, schopnejší, mocnejší. Kto je kvalitnejší, schopnejší, mocnejší? No korporácie. Nadnárodné korporácie, ktoré sú gigantami takými, že dokážu financovať také výdavky na či už vzdelanie, rozvoj, technológie a tak ďalej, že tie malé a stredné podniky niekde na Slovensku jednoducho rozdupú. To je jeden z problémov, ktorým bude čeliť ešte každý podnikateľ na Slovensku, aby som začal podnikateľom. Toto bude vážny problém. Nadnárodné korporácie nie sú ani zlé, ani dobré. Oni proste majú svoje záujmy. Svoje záujmy a ten záujem je zisk. A oni, aby získali viac zisku a viac podielov na trhu, budú využívať, čo len vedia. A majú ďaleko väčšiu moc ako naši malí podnikatelia, ktorí budú teraz musieť konkurovať s takýmito molochmi. Čiže to je prvá vec, ktorá môže vážne ohroziť. Aj európsky, ekonomický, ale v tomto prípade aj podnikateľský model. Čiže to je prvá vec, ekonomická. Tu si tu vytvárame nejaké ilúzie, že my budeme vedieť konkurovať naozaj americkým korporáciám, ktoré majú zo zákona dané ďaleko menej povinnosti, ako majú naše európske, z hľadiska sociálneho práva, z hľadiska environmentálneho práva. Tak naše európske korporácie, alebo naše malé stredné podniky musia dodržiavať všetky sociálne štandardy. A to je správne, tak to má byť, aby ľudia mali dôstojnosť, aby zamestnanci mali platené všetky možné veci od sociálneho poistenia až po sociálnu pomoc a tak ďalej, tak majú aj vyššie dane, všetky tie štandardy, ktoré sú dané zákonníkom práce a tak ďalej. Toto všetko Európa dodržuje. Amerika nie. A teraz my budeme konkurovať s Amerikou a s ich korporáciami, aby sme dokázali vyprodukovať lacnejší produkt. Pričom najvyššie ten produkt v amerických reáliách má ďaleko menšie podmienky z hľadiska kvality na zdravie a z hľadiska kvality na ohrozenie života. Kozmetika. V Amerike sa pri kozmetických prípravkoch ročne, tuším, alebo neviem teraz, aká to je časová jednotka, vyradi 12 produktov, kým v Európe za to isté obdobie 1200. To je ten pomer. To znamená, že tá regulácia v Európe je ďaleko, ďaleko silnejšia. A teraz americké korporácie budú súťažiť vo férovej súťaži s tými európskymi. No kto vyhrá? No ten, ktorý má menej pravidiel, menej zviazané ruky, čiže ten hyperkapitalista, ktorý nemá žiadne obmedzenia. A teraz, toto je vážna hrozba pre našich podnikateľov. Opakujem, ešte som neprešiel ešte ani len k tomu, že to je najväčšia hrozba pre zamestnancov, ktorých ja prvom rade obhajujem. Ale ak si nejaký podnikateľ myslí, že toto mu nejakým spôsobom vyhrá americký trh, tak zabudol na to, že americký trh je ďaleko predatorskejší a tam sa neuživí ani na 2 dni. Čiže pokiaľ si podnikatelia naozaj myslia, že toto bude pre nich výhra, tak obávam sa, že to nie je príliš racionálne.
Ja však v tejto chvíli nebudem riešiť podnikateľov, nech si kopu vlastný hrob, keď majú ten záujem. Ja budem hovoriť o našich ľuďoch, o zamestnancoch, o robotníkoch, o pracovníkoch. A pre tých sa tu kope hrob bez toho, aby k tomu mohli čokoľvek povedať. Pretože podnikatelia sú pripustení k tomu, aby vyjednávali o zmluve. To je tá paráda tejto demokracie, ktorá pripustí k zmluve korporácie, biznis, banky, ale nepripustí tam zástupcov volených občanmi. Ja tam ísť nemôžem, ale nejaký šéfino z korporácie tam ísť môže. To je veľká sranda. Čiže z hľadiska TTIPu je tu vážne ohrozenie demokracie a záujmov podnikateľov. To sú prvé dve veľké hrozby. Ale tie najväčšie sa týkajú práve nášho sociálneho a environmentálneho modelu. A práve tu som chcel naznačiť ten proces globalizácie, ktorý funguje už zhruba 30-40 rokov na báze neoliberálnej ideológie. Ona vlastne vytvára tzv. Preteky ku dnu. Preteky ku dnu znamená, že keď máte liberalizované prostredie a kapitál, korporácia, banka, podnik, fabrika sa môže pohybovať bez toho, aby musela, aby bola kontrolovaná štátom, sa môže pohybovať, kam len chce, tak to znamená, že kam pôjde? No tam, kde sú najmenšie regulácie. Pôjde tam, kde je najmenej platená práca, kde sú najhoršie zákonníky práce, kde je najmenej regulácie, kde sú najnižšie dane. Čiže nakoniec to väčšinou skončí v tej Číne, v tých zónach voľného obchodu, kde robia ľudia za 50 centov na hodinu a kde nemajú žiadne práva, robia tam 14 až 15 hodín a keď ich niekto zabije, tak si nikto nevšimne. To je ideálne prostredie pre korporáciu. V Hondurase sa tomu hovorí maquiladoras, alebo v Mexiku, alebo v Centrálnej Amerike. To sú ľudia, ktorí tam sú naozaj ako otroci, bez akýchkoľvek práv. A teraz týmto tu my chceme ísť konkurovať do budúcnosti. Tomuto chceme otvoriť trhy, lebo niečo podobné sa deje aj v Amerike. Tam to nie je také hrozné, ako maquiladoras, ale všade sa to deje v záujme nadnárodných korporácií. A my chceme naozaj týmto nadnárodným korporáciám dovoliť, aby ovládli našu demokraciu a náš sociálny model. Európa sa môže píšiť svojím sociálnym modelom a ja som na ňu naozaj hrdý, aj keď za posledných 30 rokov sa zmenil na nepoznanie. Ale stále je to ešte ďaleko lepšie, ako to je v Amerike, ako to je vo zvyšku sveta. Ak si ho dneska neuchránime. A to je to najkrajšie na tom TTIP-e. Nikto sa vás nespýta, že či chcete, aby bol ohrozený váš sociálny model. Nikto sa vás na to nespýta. Je to proste nenápadné, cez právnické kľúčky vytvorená nejaká zmluva, ktorá je utajnená a potom zrazu o 15 rokov, keď sa to celé vyjedná, možno opäť, ja dúfam, že nikdy, tak zistíme, že zrazu nám niekto zobral práva, sociálne práva, ale my ako Slovensko s tým nemôžeme nič robiť, lebo pre Boha však ste nemali podpisovať tú zmluvu. A to zrazu budete v situácii, že ste, prečo ste to sa neozvali vtedy a prečo až teraz a tak ďalej. Toto nám robia pravidelne. Pravidelne nám robia tieto veci, že štáty sú zrazu zbavované suverenity. A ja sa tohto naozaj veľmi silne obávam aj z hľadiska klauzuly ISDS, o ktorej hovoril Edo. Viete si predstaviť, že v rámci právneho medzinárodného prostredia, ekonomického práva, je dneska jedna krajina, ktorá bola vyhlásená za zbankrotovanú, Argentína, len pretože nejaký sudca v New Yorku rozhodol, ktorý si ale 100%, ja teraz neviem hovoriť nahlas, aby ma niekto náhodou nepreložil a necitoval, ale motivoval ho asi niekto, poviem to takto, aby nejako rozhodol, a on dokáže nehať zbankrotovať celú krajinu, pričom bolo úplne jasné, že tá Argentína peniaze má, chce vyplácať svojich veriteľov, ale partia špekulantov ju dokáže zbankrotovať. Toto sa nestane v Slovensku, myslíte, keď sa niekedy zmyslí nejaká zdravotnícka poisťovňa, ktorej niekto chcel zobrať zisk zo svojich ziskov napríklad. Toto sú otvorené dvere pre všetkých tých, ktorí sa, lebo keď sa raz niečo sprivatizuje, a to je základná téza, tak to už nezvrátite. A toto bude krásne otvorené dvere. Budete mať nejakú pravicovú vládu, vždy nejaký takýto pravicovi sa dostanú k moci, sprivatizujú a už to nikdy nezvrátite. Pretože potom vás zažalujú títo korporátni právnici a už sa z toho nikdy nevymotáte. A toto, tomuto sa chceme my ako otvoriť. Takže ja mám k tomu veľmi vážne výhrady a obávam sa o náš sociálny a environmentálny model. Ja som veľmi rád, lebo samozrejme na takomto krátkom priestore nie je naozaj čas na to, aby sme hovorili o tých veciach dopodrobná. Ale už zhruba o mesiac alebo o dva vyjde knižka, ktorá sa volá Európsky sociálny model, čo ďalej. To je výsledok konferencie, ktorá bola pred rokom a ktorú som mal tiež česť zaštitovať. Som veľmi rád, že to vyjde. Budú tam ďalšie fakty, ďalšie analýzy, ktoré sa týkajú aj TTIP-u, aj všetkých ohrození z hľadiska globalizácie, ktoré sú smerované na Európsky sociálny model. Ja iba spomeniem slovo, ktoré je výstižné pre celý tento boj, lebo tento boj sa naozaj nedeje v politickej arene, v arene demokracie. On sa deje mimo toho. Komarovovci, to sú takí globalizační teoretici, hovoria lawfare. To pôsobisko sa zmenilo na sféru práva. Zrazu ste vykázaní z demokracie do právnej oblasti, kde to chytajú technici do ruky. A zrazu sa tu technici riešia hodnotové spory bez toho, aby vôbec vyjadrili, či sú ľavičiari, pravičiari, či sú za sociálnu spravodlivosť alebo za individuálnu zodpovednosť. Proste to nie je už zrazu ideologický, ideový, hodnotový zápas. Technici riešia hodnotové spory o tom, ako budeme my žiť. To riešia technici. A toto sa snažia niektorí ľudia predstavovať ako demokraciu. Tak to sa to nazýva lawfare. Čiže vlastne zápas, právnický boj, právnická vojna. Tam sa smerujeme a TTIP je krásna ukážka toho. Verejnosť nemá do toho čo hovoriť.
len vysoko špecializovaní právnici, úradníci, technokrati, ktorí vám ľuďom povedia, kam ich máte vy ovečky nasledovať. Týchto ľudí nikto nevolil a nemajú žiaden mandát. A keď ho majú, tak jedine nepriamy, a len preto, že zneužívajú svoje postavenie. A ja ako politik mám morálnu aj osobnú povinnosť, aby som na toto poukazoval. Čiže veľmi to skrátim, lebo aj kvôli tomu, aby som mal dneska nevyužíval príliš veľa času, tak som ten článok napísal, aby som nemusel hovoriť tie isté veci, takže nech sa páči stránka www.noveslovo.sk, týmto ju aj s radosťou propagujem. Je tam aj článok o tejto téme a ja iba spomeniem a zhrniem, že voči TTIPu možno mať zhruba 7 výhrad. Je to také 7, neviem, či ste videli ten film s Bradom Pittom, je to veľmi symptomatické, to bol taký horor. Čiže 7 smrteľných hriechov TTIPu. Prvý je ohrozenie zdravia našich občanov. A to som už spomínal. GMO, to je naozaj veľký problém, ale ďalšie iné veci, ďalšie hormonálne a iné prísady do potravín v Amerike. Tam sa tie prasiatka chovajú, a myslím, že tie kravičky tým spôsobom, že 90% z nich je postriekané nejakými hormonálnymi svinstvami a to potom oni papajú a majú rakovinu. Ale keď chceme mať aj my tú rakovinu, tak nech sa páči, ale myslím si, že to asi nie je našim cieľom. Čiže tu si treba veľmi ustražiť. A ja sa bojím toho, a toto je naozaj. Ja si nemyslím, že Američania sú až takí dobrí vyjednávači a Európania až takí hlúpi, že teraz pristúpia na to, že budeme mať všetci americké liberálne normy. Ale pôjde o kompromis. To proste vždy je kompromis. Takže vždy my pôjdeme zhora, oni pôjdu zdola, tak to skončíme niekde tu. Čiže vždy znamená, že pôjdeme nižšie, aj keď nie možno úplne strmhľav, ale aspoň do polovičky sa dostaneme nižšie a to bude veľmi zle pre Európu a pre celé Slovensko. Čiže to je prvá vec, zdravie. Druhá vec, a to som už spomínal, európsky sociálny a environmentálny model. U nás sú tie normy sociálne ďaleko vyššie a my budeme musieť konkurovať s firmami, ktoré majú tie normy ďaleko nižšie, americké. Samozrejme poviete, no dobre, alebo povedia pani vyjednávači, my si to ustražíme. Ale v zásade, keď dovolíme americkým korporáciám, aby sa išli s tými štandardmi, ktoré majú, ak im to vôbec dovolíme, tak potom ten tlak tu príde prirodzene, bez ohľadu na to, že či tie naše budú musieť znižovať tie tlaky alebo neznižovať. Ten tlak tu príde prirodzene. A bude to vyzerať takto. Zrazu si zistíme, že tie americké korporácie tým, že majú tie nižšie štandardy, na tom európskom trhu môžu dovoliť vyrábať lacnejšie výrobky. A teraz my s tým budeme musieť konkurovať. A teraz zrazu politik dojde. Vidíte, aký je problém s tými našimi sociálnymi štátmi a sociálnymi štandardmi? To lebo preto, lebo nie sme takí dobrí ako Amerika. Poďme to znižovať. A čo chvíľka tu vyťahne niekto bič na zamestnanca a začne ho mlátiť? Ale však záujme produktivity, efektivity, ekonomiky, prečo nie? Toto je trend, ktorý chceme podporovať. K tomu toto smeruje. To isté s environmentálnymi normami. Koho zaujímajú to, že nejaké korporácie znečisťujú rieky, lesy, ovzdušie? Koho to zaujíma? Však ide o biznis, ide o ekonomiku. Keď môžeme viacej rásť, keď môžeme viacej mať lepšie produkty a korporácie vyššie zisky, prečo by sme to nedovolili? Keď navyše chceme konkurovať s Američanmi. Toto je presne vytvorenie priestoru na to, aby sme znižovali naše sociálne a environmentálne štandardy a potom to už nikto nezastaví. Pretože potom už bude zrazu, však sme to prijali, však ste sa mali vtedy vyjadriť. V tej miestnosti, v tom Bruseli, utajnené, ako hovorí Edo. Tretia vec. Štátna suverenita je ohrozená. Dobre, môžete povedať, že štátna suverenita, čo to dneska je, však sme v Európskej únii, už je to aj tak obmedzené, ale tu je obmedzená dokonca suverenita Európskej únie. Tu už naozaj je situácia taká cez to ISDS, že nie verejné súdy budú rozhodovať o sporoch, ale naozaj arbitráže, kde sú korporátni právnici, ktorí boli odchovaní a, jak to poviem zase slušne, no naozaj sú motivovaní často tými korporáciami a všetci vieme, koho, za koho kopú. To určite nedopadne dobre na týchto súdoch a nemám dôvod dôverovať týmto arbitrážnym súdom. To sú korporátni právnici, jediný dôvod na to nemám. A nemám dôvod ustupovať. Proste verejné súdy, alebo vytvorme v Európe nejaké súdy, keď chceme riešiť spory, však spory sa samozrejme môžu nastať, ale neexistuje, aby sme to dovolili korporáciám, aby oni si rozhodovali o sporoch, ktoré vzniknú so štátmi. No to nás vykuchajú. Štát nebude existovať. Iba ako formálna nejaký label pre nejakú krajinku, kde vidíte na mape, okrem globusu už nebude štát existovať. Čiže ja sa obávam toho, že toto môže vážne ohroziť štátnu suverenitu. Štvrtý smrteľný hriech. Nedemokratickosť, to som už naznačoval. To znamená, ako môžeme o takejto veľkej veci nechať rozhodovať čisto úradníkov, technokratov a zástupcov korporácií. Preboha. Je tu naozaj o príliš veľa o naše životy na to, aby sme dávali takúto silnú dôveru a môžu byť tí úradníci, a teraz opäť spomenieme to, čo je to. Naši vyjednávači sú veľmi kvalitní odborníci. Vážim si ich prácu a naozaj aj s nimi komunikujem o týchto veciach. Oni sú technicky zdatní, maximálne technicky zdatní. Ale my sme predsa politici preto nie, že sme technicky zdatní, ale pretože sme hodnotovo nejak nasmerovaní vámi ľuďmi, ktorí nás volili. Ale oni nie sú. Ľavicová vláda dneska vládne. Ten technokrat nemá dôvod teraz obhajovať ľavicové ideály, ktoré chce, povedzme, obhajovať občan Slovenskej republiky, lebo dal väčšinu v strane Smer.
A ako to tam docieliť? Ako docieliť to, aby mali možnosť zvolení politici rozhodovať o veciach v súlade s väčšinovou mienkou v Európskej únii, ktorí chcú zdravé potraviny, ktorí chcú, aby sme mali oveľa sociálne únosnejšie prostredie v rámci Európy. Čiže demokratickosť. Piatá, to je sféra, kde sa naozaj nevyznám, nebudem o nej hovoriť, osobné údaje. Kolegovia aj v parlamente, niektorí, ktorí majú výhrady voči TTIP-u, takisto hovoria o tomto, že to je ďalšia vec, že sa teraz obratom snažia korporácie dosiahnuť to isté, čo v akte bolo už Európskym parlamentom zrušené. Osobné údaje. Mimochodom, keď sme už pri tom, z tohto hľadiska sa samozrejme vynára otázka aj odpočúvania v Európe, ktoré sme reflektovali od jednej veľmoci, to sú tí kamaráti, s ktorými teraz ideme dávať dohromady zmluvy, tí nás počúvajú. Takže vlastne de facto, keď to zoberieme do extrému, tak o TTIP a o našich pozíciách vedia korporácie, banky, podnikatelia, potom zopár úradníkov v Európskej komisii a potom americkí špioni. Tak to sme sa fakt dopracovali. Ale ľudia nič, ľudia nevedia nič. Len hlavná vec, že americkí špioni vedia. Čiže aká dôvera voči ľuďom, ktorí odpočúvajú nemeckú kancelárku, povedzte. Šiestý smrteľný hriech. Globálna nespravodlivosť. Viete, keď sa na to pozriete z globálneho hľadiska, tak my si môžeme sebecky chrániť svoje záujmy, ale čo to bude znamenať, keď podpíše preferovanú obchodnú zmluvu Európa a Ameriku, s Amerikou? No, že vytlačíme celý svet, a Euro to spomínal, tie zóny, to vytlačenie Ruska a tak ďalej. Ale to nie je len Rusko, to je celá Afrika, Latinská Amerika, ktoré sú ožobračené za posledné stáročia, ktoré ich Európa rumpluje, a my im teraz ideme ešte zakázať prístup do tohto odvetvia, do tejto sféry. Je to nespravodlivé z hľadiska globálneho a obávam sa, že to je dokonca jediná zmienka, ktorú je ochotná aj Európska komisia priznať. Že táto dohoda priniesie obrovské nevýhody pre rozvojové štáty. Ona to priznáva. Cynicky to priznáva. Že my ich vyhľadujeme. Siedmy smrteľný hriech, a to je niečo, čo som už spomínal v rámci geopolitiky a bližšie to rozvinul Edo, že sa tu rozohráva naozaj veľmi nebezpečná hra len preto, aby sa dokopal niekto k zmluve, ktorá je nevýhodná pre náš životný štýl. A práve na toto je podľa môjho názoru zneužívaný aj spor o Ukrajinu, aj spor s Ruskom, šírenie rusofóbie, ktorá naozaj relatívne inteligentných, racionálnych a kritických európskych poslancov dovádza k tomu, že pod vplyvom ohrozenia alebo pocitu zohrozenia z Ruska sa zvrhnú do náručia iné veľmoci, Spojených štátov amerických, a podpíšu TTIP. Toto je naozaj nebezpečné. Pretože tak ako pred aktov sa diali veľké tlaky na európskych poslancov a nakoniec oni podľahli, alebo tým, že uvažovali, tak naozaj nasledovali rady občianskej spoločnosti a neschválili aktu. Dneska ich tlačíme do toho, aby sa cítili byť ohrození. Tá rusofóbia má podľa mňa tento jediný efekt. Aby sa tu podpísalo niečo bez toho, aby sme to prežuli, argumentovali a kriticky zhodnotili. Rusofóbia. To je presne to, čo hovorila Naomi Kleinová, keď napísala prácu Disaster Capitalism. To znamená kapitalizmus katastrof, katastrofický kapitalizmus. Náskôr sa vyvolá pocit ohrozenia, šok, to je vojna v Iraku, alebo rôzne iné sociálne otrasy, dokonca aj dlhová kríza v Európe. O čom to bolo? Aby sa mohlo ľahšie privatizovať. A potom, keď sú ľudia šokovaní, keď sú zrazu v situácii, že sa boja o svoj život, o svoju budúcnosť, tak vám zrazu schvália veci, ktoré by inakedy neschválili. To je presne metóda mučenia, len prenesená na veľké spoločnosti. Metóda šoku, disaster kapitalizmu. O tom toto je. Obávam sa, že keď naletíme, dopadneme veľmi zle, lebo, a to je veľká pravda, a to spomínal aj kolega z Českej republiky, funguje to tak, že každý si hľadí svoje záujmy. Tu nie je nejaká dobrota Ameriky. My môžeme mať Američanov radi, ja mám Američanov veľmi rád, ale my si musíme chrániť vlastné záujmy a vlastný model. Oni len robia svoju robotu a my si musíme robiť svoju. Ale ja mám problém s tým, že niekedy si tí naši Európania robia tú robotu menej efektívne ako tí americkí súdruhovia. Čiže mám problém s tým, aby sme upustili Američanom vo veciach, kde máme mať povinnosť veľmi silne vyjednávať za náš európsky sociálny a environmentálny model. Liberalizácia v každom historickom období fungovala tak, že ju tlačil hegemon, to znamená veľká veľmoc. Prečo? No lebo bola technologicky, mediálne, zbraňami, všetkým ekonomicky najvyspelejšia. To je ľahké potom otvárať trhy. Viete, to je príklad, ktorý som použil aj v tom článku. No keď pôjde FC Barcelona hrať do Mozambiku s najlepšími klubmi futbalovými v Mozambiku, čo myslíte, kto vyhrá? Tak toto funguje. No keď pôjde najvyspelejšia americká korporácia, ktorá bilióny dolárov investuje do výskumu, do vývoja, do všetkých svojich produktov, pôjde konkurovať nejakému slovenskému malému podnikateľovi, živnostníkovi, tak čo myslíte, kto vyhrá? No tak tá korporácia vždy vyhrá, ten mocný vždy vyhrá, aj tá FC Barcelona vždy vyhrá, až na výnimky. A o tom je liberalizácia. Otvorme trhy. Otvorme trhy, súťažme, férovo. To je ten starý známy príklad, keď dáte do klietky vlka a ovcu,
a poviete, slobodne súťažte, no kto vyhrá. To sa naozaj, toto je práve globálny neoliberálny kapitalizmus, takto to funguje. Vyhráva ten silnejší, väčší pes, žerie. Čiže z hľadiska mojich siedmých hriechov, ktoré vyčítam TTIP alebo TTIPu, by som chcel len na záver povedať, že budujeme tu niečo, čomu sa v odbornej literatúre hovorí hyperkapitalizmus, ktorý už nebude mať žiadne sociálne, environmentálne ani zdravotné obmedzenia. Bohatní budú bohatnúť, chudobní chudobnieť a budeme tomu všetci tlieskať, lebo naši právnici, technokrati nám povedia, že takto je správne. Tak po toto sa ja nikdy nepodpíšem a napriek tomu, že ma čaká asi veľa nepríjemností aj s našimi exekútormi, pardon, našou exekutívou, tak budem bojovať za naše hodnoty, lebo cítim sa ako lavičiar a to je to najdôležitejšie, že aby ľudia, ktorí veria nejakým hodnotám, mali odvahu za ne bojovať. Ďakujem. Ďakujem za príspevok pánovi Ľubošovi Blahovi. A teraz si vypočujeme vystúpenie Ilony Švihlíkovej, ktorá tu síce nie je, ale jej text bude prečítaný. Teda, bohužiaľ nás teda naša vzácna kolegyňa, ktorá sa rada zúčastňuje na našich podujatiach, dnes nepoctila svojou prítomnosťou, ale ako hovorím, text je k dispozícii. TTIP v kontextu smlouvy NAFTA, vývoje WTO a vytváženie nezápadných alternatív. Pán Žák bude taký láskavý a ujme sa slova. Prosím zejména páni, aby sebrali proste veškerou obrazotvornosť a zhlédli tedy docentku Švihlíkovou. A ja si tedy dovolím číst